Čaute Drifters, dneska ideme skúšať na letisko dve autá, Patresovú 2.8 a Matisovú 2.5. Počasie je také, no prší, dúfame, že tam už nebude, aby bolo sucho. Máme radi, keď to gripuje. Takže vidíme sa už v akcii. Takže máme tu prvé auto, Patresové, čerstvo swapované, na 2.8. Takže motor. Žiadne extra úpravy, olejový chladič, šiška, všetko inak v štoku. Interiér, tu máme nejaké Sparko sedačky, IRP, ručku, short shift, poprezúva a uvidíme, ako to pôjde teda. Svízne tá 2.8, teraz dal trojku. No. Už nemá grip. Takže prvá várka vyjazdená. Fajne, poprezová. Jazdí ďalej. Shadow Smoke Hunters. To je Matisa. Matis, povedz čo do videa. Že mám zjesť. Nemôžem mi povedať čo. Dobrý črep auto. Jak to tu ešte môže jazdiť? Som skúšal, ide ti dobre. Máme tu konečne nejaký ten tandem. Patres je líder. No, Patres už nemá grip. Ďalšia prezovačka. Matis si vyrobil takú konštrukciu na disky, nechodí v štýle. Patres prezúva, Matis prezúva. Narazník v kreku. Kasňak v kreku tiež.
Ale čo nie je v kreku, je táto mikina. Yes, I go to Maria Poč. Ta čo, čak tak jazdí, čak rejdy, ne? Legendárne auto. Recaro sedačky. Speed Pro Hydra. No sme s Matisom v aute. Idem ma povoziť trošku. Aké máš pocity z tvojho auta? Dobre. Všetko dobré? Hej, menil som raz veci, takže po piči to funguje konečne. Yes. Ideme na to. Také bomby som nešiel už od rokoch 90. Prečo nemáš pásy? Mal som pás. Dnes som má kucharík. Savo, otvor mi dvere, nejdu mi dvere otvoriť. Fú, no, mám dosť. Trojka obmedzovať s Maticom, to je asi 130 km za hodinu. Fú, akože bál som sa na svoj život chvíľu, ale je to sranda, chápeš, čo sa budeme nudiť. Matic nám ide ukázať takú 360 no scope. Takže hneď sa prepáme do Studio 2, kamera zadná a ukážem vám to, už ide. Krásna. Tomu hovorím poriadne drift taxi. A takto to vyzerá zvonku. Ty koky. Tá čo še mu poj pozigalo. West Coast Customs. To už nič. Nasal vzduch.
Nastal vzduch, no... Čo sa stalo? Čo sa stalo, Matis? Nič. Kámo, to auto sa odľahčuje. Takže na dnes skončíme. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte taký koment, like, sub. A vidíme sa v ďalšom videu. Pravdepodobne to bude Maria Poč. Takže nech vám to jazdí. Vututu Drift in Style.